Pohyboval po ceste bez reflexných prvkov. Vodič si ho všimol až v poslednej chvíli a zrážke už nedokázal zabrániť. Asi 36-ročný chodec sa na neosvetlenej ceste vraj náhle zjavil pred autom. Jeho vodič okamžite strhol volant, no zrážke sa žiaľ už nevyhol. Do muža narazil prednou časťou auta. Chodec vyletel na kapotu a čelné sklo a následne ho odhodilo mimo cesty, kde zostal nehybne ležať. Vodič za ním pribehol, aby mu poskytol prvú pomoc, no žiaľ bolo to už márne. Utrpel vážne poranenia, ktorým na mieste